Už jedu. Už to skúsime, jak to pôjde. Hop. 11 bol, ne? No, on je 11. Ježišmar, čiže vrteť jak blázon. On je útočník táto, takže on nebude vpredu loviť. Ne, však on povie strednopoliar, ne? Strednopoliar, že chodí aj dozadu, aj dopredu. Tak to je potom. Tak ale ja kriečím vpredu ako. On povedal mne, že je úplne útočník úplne vpredu. Dobre, som si mohol aj čapicu povedať, jak tu fúka, som ti hovoril, že zima. Extrémne. Teplúčko tebe akurát, tak tu vyhriatá celá. No aspoň sa to nebudem nudiť. Čakaj, kde to letelo tá lopta? Aj nie? Dajte však trošku chodí dopredu. Aj, báčka skákala. Akože pomaly je. Počkaj. Však lopta je hen, ja som sa... Sfauloval. Dobrá, to priblížime. Páda strica? Áno. Musíme sa kúknúť. Je ranen. Lebo on je na... No ja neviem, trochu tam asi nedýhnú. Ale... Tam bude nejaký kop, no, tam bude akcia. Počkaj. Fauly. Vieš čo, idem si... Kde je lopta? Ja však loptu aj nemajú. idú Stoja tam. kopať. Aha, hen, 11 ide. Peťka táto. Jaká pietka? 11 Počkaj, idú kopať. Peťka ide kopať. Ale 11 kopu, Ježíš, netrafil bránku, máme to nahraté. Hrúza. Čo je? Však ja mám lepšie trafiť. Nehem takú veľkú bránku. Ty už náš vypiješ všetky nápoje. Táto, A ja čo? podrž mi to. Ja či ono si ma nahrávať. Čo už? Čak si to polož a sama si lej, na, to máš. Nerob z kameramana si oného potroka. Áno, potroka. Kde je lopta? Hej, už hrajú. Lopta je pri našom. Si to povolí teraz, To mi... ale... Sám! Nedajte to, lebo spolu. Dobrá strela. Koľa materiálu. Jo, natočíme. Myslím, že sú zmiešané. 12 do keho. Aj sily, aj vody. Však to sú ako... hra. To sú od 25 rokov do nekonečna. Musíme to trochu ďalej, lebo potom beháme blázon s tým. Som to nikde nenatáčal. Útok, no, ponianky. Nadávky a hra žádná. Lado ide, ne? Musíme Lado bliže. Lado, no. Obed a leta po horách, potom tu to behá za loptu. Bože, ty už tu niečo žereš? Ne, vôbec. Tak to prihrávajú tí 11. To bola strela. Ne? A už to dalo. Ešte jeden. Ježiši! Pekne! Ešte za. A to ty vieš, ktorá je vôbec naša banka? Táto. Vidím, kedy na keru utekajú. Lepšie, keď sú niekde v strede, takto som vyhnutý je paragraf. A musím u toho stáť, ja neviem. Čakaj, nemám ďaleko. Kopu do pánu do okien. Čo je za aut? Že ho baví takýto fotbal, ako vole hrá. Rádu som na 10 divákov je tu. A ešte dá 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8, 9. 20 ľudí. No, my sme asi na tej tribúne, kde sú hostia. Teda síce však to sú nej domáci ani jedni. No a brankár má brucho. No ja ani také nie, kamarát. No a čo? No, nechaj ma! Teraz keď to je tá. No. Každý má Bol brucho. záznam.
Ty čo máš? Trup? Branka má riadne brucho. Každý má brucho. Ty čo máš? Po fotbale potom pijú pálené. No je, počkaj, ty teda kúkám, tuto neotravujem. Ty máš brucho, ale ty máš... Je také ľahko natáčať, ako ti to uteká. Ja mám to nahrané. To si potom pozriem, podľa mňa to nebolo nič. Ja kúkam len kade lopta lieta. No už ide kopať, my to musíme roztiahnuť veľmi. Ty vole, to. Ale zabral som to, no. Však to stačí, čo to je posledná liga. U nás, A liga to je posledná liga. A No my ale dobre niektorí lepšie kopnuté. hráme, jak ty toto. No, to je veľké irisko, zase nefandí. Tam si sprav tým, košariska nemajú, môžeš si zehnať na košariska hráčov a môžeš hrať s ním a potom som zvedaj, čo uhráte. Už od 18 rokov musíte, od 20 pozrieť, hneď hráč už ide, že ty, Kapočka je akože v pohode. lopta letí sama. Hen je stav 1-0, ale kto vede, kedy sú doma, však oni sú domáci, hen tam vidím, tam je tá dvúlka. Aha, tam. Offside vlastne, ja som. 27 minút, akorát ten stôl. Nehrá, teraz ide kopať. Tak tu píše, že extra hrubé a však sú úplne tenké. Myslíš, že ty cips? Ne, teraz ja potom môžem, ale však musím behať za tú loptu, ak idem. Môžeš potom ty skúsiť behať za loptu hore dole. To len zbližuješ, vieš, zdaluješ a tak skúšaš, no ale však dá sa to koľko toľko. No, ty si vyšší. Nie, však tu budeš, jak tu sedí, môžeš stáť. Nedá sa to ináč. Ha? No, čo ti mám povedať? Toľko pekne to ostrí. Ten automatický ostrý, manuál hen tam, ale... To už keď na veľký monitor dáš, už potom vidíš, že jak si to na hovno nahral. Potom je rozostrovalo. Musíš stále chytať tú loptu, kade ide. Zhruba keď ju odkopneš, na ktorú stranu to ide. Potom ho trochu zblížiť, nech to nie je také... A vieš, čo som zavedel ako futbal? Ne, Bo ty keď zle nenahrajú. kopnem, tak Unadávajú, hneď... no. Čo si to spravil? Ty si Ach, taký prosím ťa. zlý, dedo. Čo im tu, oni si tu nadávajú, prosím ťa, však oni hrajú, čo to ten kopnú trochu. Jano, Fero. Mňa to nebavilo v tom, lebo pozri príklad. Teraz vždycky hrajú dvaja, traja. A tí ostatní sa len kúkajú. Musíš držať nejakú pozíciu, no to nebavilo. Takže to je lepšie. No však, lebo hráte to jak hokej, asi traja na to. No, ja viem. To ma bavilo skôr. A to potom taký halový, vieš? V hale by sme to nenahrávali, toto sa dobre nahráva, je to na blízko. Jasne. To sú nepriatelia na život. Na život a na smrť. Kde je lopta? Na striedačke? Kde je lopta? Na striedačke? Hen, aha, hen. Lopta mi zmizla. No, krásne. A víš, pekne si držia miesta. Má výhodu. A ja neviem, kedy tá výhoda Mám je na sa ruky. To sme už nahrávali, ten ide po tejto pravej strane, tahá. Tu je obranca. Nebude. Vieš čo, dám si jablčko. Že ty sa tu nažáš všetko, zežereš na zásoby a poď za chvíľu natáčať ty. Či to lepšie nahráš vlády, ako nahráš. No, toto jablčko je dobré. To je od deda? Ne. To sú tí, čo som zopol. Tí dedové jablká sú jakési, jak dedo, nasrané. Oni by boli dobré. Prednasrané. Hop, je tá lopta tu. Jeho jablčka by, oni sú dobré, len sú suché. Tak to, áno, lebo to sú jablká zim, on to potrhá na jeseň, vieš, a potom ich akože dá do bedničiek a potom ich konzumuje dlho, to sa neskladuje nejaké, to musíš mať také, na to bývajú také komory, než do skladu jablká. Záznam. Potom tá trochu zostrina, neviem, či z toho možno uvidíme, lebo neviem, či keby som tam taký hodinu a pol záznam dal, asi sa mi tam toho
motat. Že ten vyzerá, ako by mal iba ponožky. Kde je tá lopta? Ja som loptu stratil normálne. Kde je? V strede a teraz trochu. Už ho mám. No to potom som moc vzdialiť, vieš, abych to videl. No vlastne nehýbal sa ani jeden porádny, ani druhý, a teraz som nevedel, kde mám kúkať. Trochu sa tam ako si gmotali, ale... Dobre, už viem. Len tam na to slnko, vieš, do očí mi trochu svieti, takto z boka. Sere. To je náhodné. A ide akurát to slnko... Nie, dobre ide. Je takto, budeme ho mať, vieš, stejné z boka, ale aby sme neboli proti slnku. Ono to nahraje bez slnku, proti slnku, ale... No. Tak pomer, pane. Mám to zabrané. To bol tak roh kopnutý na hovno, že to ani v televízii nevidí. Dobre, ale jen takto kopnul. Brankárovi do rúk. No ja si myslím, že... Neviem, koľko je ktoré družstvo, ale... Na postupnej sú asi ani jedni Natál. Je to také... A tak. Fú, lepšie, keby tam bolo 10-0, alebo čo, vieš, ako sú takí vyrovnaní, no. Ale mne sa zdá, že útočia vás len tí žltí, ne? Nezdá sa tých tlača, furt. Furt vidím, že žltý uteká. A teraz, no, ide akcia, kúkaj. Tu mu nahrá. Nenahral mu. Nevyšli. Daj to zase brankárovi do rúk. Popni aspoň trochu ďalej. Zas podobne, no dobre. Ja sa tomu Vlado vidím, ja bych povedal, chlapci, chcete, abych tu hral, tak potom ma dáte niekde do útoku, nastrel to na mňa a ja idem utekať. A iba Henny v Vlado, 11. Vidíš tam išiel. Už som sral aj celú obranu, nech dostanú 10 gólov, aspoň si gól dal, alebo sa si vystrelím na bránku. Nie, už keď tak. Čo však, či vyhrajú, prehrajú, však hrajú zadarmo. Jedni aj druhý, poďme. Háč. Dobre. To je akože domáci hral. Kde to robíš? Táto. Čo? Nakopávajú, to je. Chlapci nás. Ja som myslela, že to tá polienka. Môže byť, áno. Však majú väčšiu akciu. Poďme, idú, hej. Váľajú sa tam po zemi. No dobre, už uteká nejaký. A zase po akcii. Čo nepresná akcia, to nadávka. Aha, nie. Čo mám bol, ne, ale offside, ne, ale čo tam je. Ale trávnu je peknú. No však hovorím, že to mi na Brzovej, tam je umelka a to tam je už 100 rokov. Asi sa dá nevšť. Na taký fotbal, čo sa tam hrá, úplne stačí. A keď som bol chlapec, bola jedna taká malá trima, polovičná z tohoto, z tejto jednej bola. A teraz duším na hradišti, čo, to úplne stačilo. Už to ide, gól. Offside bol. No. Však dobre, no ale tak... A zeber, že nemáme čiarových, ten rozhod sa to vidí. Vieš, prečo sa to volá offside? Čiže? Nemajú tých čiarových, ten rozhod sa všetko vidí. Vieš, prečo sa to volá offside? Čo sa zase prostú otázku, neviem, čo sa ma pýta, prečo? Lebo OFF, Jaj. side. Aha, že akože na špatnej strane, No. aký, no, z angličtiny. A my sme to písali, keď si off, side, a ja sme dali, sme Po anglicku sa to prezvedel, čo je anglicky kedysi. No pozri sa, 30 Vlado naplno. 11 si ešte zaberiem, pozriem, nahral mu akurát tam zblížim to. No pozri, akcia, ja by nahral, konec. Poviem, chyba. Ďalší. Čo to vrtiš mám s tým hore dole? Hrajú ešte? Hrajú. No. No, pozri, jak nahral brankárovi. To je brankár zahrá. Brankár je do stredu dráhy, do ihriska. Ide číslo 5, no, keď nevidím ani tie čísla poráne. To takto, číslo 17, číslo 16,
číslo 16, číslo 17. Nahrať 17, poďme spátky tomu istému. Áno, tomu istému, kúkaj, vidíš? No je predvídateľné. Tento teraz bude rozmýšľať, čo tam spraví. Keď nezeberú loptu, tak kamarát, tak títo sú vybavení. Tam dostal jeden hráč, no. Dobre? A už to nastalo, Kto tam je? Oni buď idú cez Čo môžu byť zehraní, však raz za týden sa idú zakopať desi a hotovo, čo? No? Oni buď kopnú cez celé si prihrajú, Však alebo to stále na tom nakopávajú mieste, loptu, čo? alebo stále No, na tom jasné. mieste. Nejdu, že postupne. Ale tam nie je žiadna, to vidíš, že tam nie je žiadny tréner, nič čo to. Od oka, pozri, to je na náhode, dosť trafí bránku, netrafil, no. By trafil možno. Sem beháš len za tú loptu naháňaš, vieš? Sem tam si priblížiš, keď sú pomalší, sem tam to vzdialíš. Keď strácaš loptu, tak to vzdialíš, vieš, a potom to priblížiš, vieš? Neboli všetci drobní. A nemusíš mať vždy presne tú loptu v strede, vieš? Keď ti trošku uteká, nevadí. V televízii tuším, keď to bere, keď ja to ani nepozerávam, jak to Keď meria. hrávame futbal, No. my strašne zblízka tráfame a keď ma trafia, tak to je, že... Aj túto verím tomu, že to bolí, keď to dobre nastrelí, ale Hej, však to. teraz sa títo zase trochu rozehrávajú. Ale vieš, aká je najväčšia bolesť? Keď ťa to kúkaj. Keď ťa tá lopta trafí tu. Aha. Hej, no. Vieš, aká bolesť, to ťa celý deň štípe, jak... Už to nakopel, kde to Jak išlo. keby ťa kráva buchla do očí. Žltý, pozri, teraz to pôjde akcia, no. Nahrá mu. No, mohol nahrať trochu skôr, dobre. No a je konec. Tento mu zebral loptu, že sa otočil chrbtom, kamaráde. To bola paráda. Ja som mu zvrtel chrbtom a zastavil som mu to na členku. No. A tu trojka ide, pozri. Otiahel ľavú stranu, sám pôjde. A musí si niečo dokázať, nevyšlo mu to. Dobre, môžem ísť ja. Počkaj, keď bude nejaký offside a foul, alebo to, vieš, keď to zastaví. Nemôžeme počas hry. Zase ide tento obránca, pozri. Dvojka väčšinu bývali taký obranca. No môže. Tak. Chcem tam to vypni proste, keď budú mať nejaký, že preruší sa hra, tak to vypni a daj ďalší záber. Ja si tiež dať nie skúkam. Ty si sa tu všetko zežerieš na prvý a ja to na teba pozriem. Pozri, Henry, že kúkaš činžáku. Dívaj, čo to je? Bytovka, ne? Asi. Ten si otvorí okno a futbal. Najlepšie, keby si chcel pospať. I ty celý trafíš na kameru. Zle to vidím tú loptu, keď tu behá. No, nemusíš byť vždycky v strede. Vieš, aby to nebolo také trhané. Tak. A keď ti trošku uteče, nevadí. Len aby boli vlastne zábery, vieš? Vieš, v televízii normálne, že niekedy mi uteká tá lopta. Poďme len táhaš za tú loptu. Však ja viem. A nesekaj, víš? Rob také pohyby plynulejšie. Tak plynulo. Aj keď trochu nedobiehneš, ale také... Víš, skúšaj. To si vyskúšame, jak to ono. Dáme si potom, pomalíme si to a tých 50 snímkov, keď niekde niečo vystrelí, že ako pekne to na to lopte. By to malo na polovicu spomaliť 25, to by malo byť ešte netrhané. Chýba. Také lábre, no, zezadu. Je to? Ide, že? Si sa mohla dať túto trošku, vieš, nohou si mohla jednu dať tam. Si tak z boka, si tak od ruky. Skúšaj. Ja si dám tiež trochu pokoji. To bola čapovaná. Nepodávajú tu nič, nič sa nevedali. Samotný. Nebol ty simulant, ja mám to natočené. Simuluje! Teraz preruš a daj nový záber. Daj. Už natáčam. Už natáčam, máš červená. Áno, už natáčam. Bože, už kopni, Daj si na loptu, tak. No, krásne, dobre. A keď kopne, potom to trošku roztiahni, vieš, keď ti bude utekať. Tak. Musíš trošku ale vzdialiť. Ale ja som zabudla, že jak sa vzdialuje. No. Ja som zabudla, ktorý gombík. A počkaj, kde je tá lopta? Ty to ešte vyskúša na nečisto, áno, no. Tak, a dozadu ten, tak. A to ja viem, čo mám robiť. Nemusíš toľko zbližovať, aby mu len nohy zaberala celého maj panáka, no. Čo nahrá zase. Kde mi zase uteká tá lopta? Tebe toľko neutekala. Pol zápasu nenahrali, nič sa nestane. To je na začiatek, keby si vedel, kedy ten gól. Čiže tam je jedna,
Lebo to neviem, či sa tá lopta 43. zastaví. minúta, bude Stoj, pauza. Vlado, 2 minúty ide. už to dodrž, do pauzy to. Paráda. Bol tam? Nie, úplne na Už predchod. to udrž do onej, musíš to do onej natáčaš ty, do prestávka. To 2 minúty, rozhodca predĺží Táto minútu. nezjedz to celé. Prosím ťa pekne, nechaj, ty si sa tu už dala. Nie. Sú tie krumky. Kde to dali? Hlavne natáčaj túto tých chlapcov, čo sú vedľa. No, to sa... Pozriš, aká ty vole, to bola strela. Ako ty 10-1 mohla si to dať. Neviem, asi má zlé boky dneska. Nahral brankári. Chlapec chodí uteká. Alebo nech, keď už nevie trafiť hen tak nech si zastaví najprv tú Chlapec loptu. toľko, že tam ti niekedy. Tam ho posunul, tam mu robil zle. Ale ten to videl. Tam bol taký slabý náznak faulu. Žltý. No pozri, nemá žiadneho hráča, tento tam stojí za ním jak drevo. Pozri, sám je tam tento žltý. Jeden, viem, dvaja, ja viem. ani mu nenabehnú nič. Čo ako hrajú? Pozerajú zezadu, podívaj, čo to robá. Hen tam má one, tento môže bežať, tam môžu ďalší dvaja. Ako to, akého majú trénera? Čo No, to už je polčas? Není. V útoku dal polčas, oný šéf. Nie, polčas. 44. To im stačí. 45. Máme tu fanúšika jedného. Na druhej strane tiež jeden fanúšik, na druhej tribúne niekde. Tam. Jeden kus. No a potom, keď to zebereš, tuto je nás ešte 10 asi. Čo je tam? Tam je rogalo, dúfam, že nespadne. Ukáž, máme rogalo chytené. No, pekne. Očím. A približ to. Mám to naplnovať, mi to nejde. Letí naplno. Aj dokonca aj z rogala to točá. Štefánik letí, ja? Nerozesmievaj ma. Vypadá, keby tam mal Trabanta zaveseného. Vyzerá, keby tam aj nebol človek. Však keď spadne, bude to v novinách, potom neboj sa. Nesadal bych do toho ani za one, ani že ešte sa v tom... Teraz táto novina... Točí sa, Lila. Dúfam, že nepadá, ty vole. Kde je? Utekám mi ze záberu. Kde je? Stratol som ho, človeče, nemôžem ho chytiť. Vyzerá, že tam... Kde je? Ja ho nemôžem chytiť už, ty vole. Hej, nie. Kariatek jeden. Na to už hrajú. Čuk, už tukaj. Dobre, mám to. Jasne som chytil začátek. Nezmenili si zase... Strany museli zmeniť. No a teraz ale vidíš, teraz sú furt... Na tých hlavičkách ostali rovnako, ne? Sedete. Čo? Ne. Menili si aj hlavičky? Nie. Vymenili Strany, ale hlavičky majú rovnako. Hej, ale striedania vymenili. Všetko to máme. Obrovský útok sa nastal hned správa zľava. Ja sa teším. Kúkaj, ty kačky, ako letia. Dám si ukáčice, počkaj. Kač, no dobre. Vy sa tak dobre dosrali tam, tí kačičky. Niekomu na hlavu, Sticeľovi Vladovi. Je do prdele, však mám nový účes. No vlastne áno, on sa aj ostrihal kvôli fotbalu. 14 hráč. Pozri sa a ide to zase spátky. 17, ďalšia nadávka. Konec. Lebo ty, toto keby bola tvoja robota, tu jak týpkami nenadávaš, to... Ale ja som nadával, keď ti niekto ide, tu keď ti niekto behne pod nohu, tak čo, oškresí nohu, a tam keď ti niekto behne pod koleso, tak si zavretý, čo. Tu nejde o nič. No ide, ty by si nadával. Možno nejaká zlomenina bude, uvidíme. A vyzerá to, že je to tak, nie sú nejakí agresívni.
dobre hrajú, čo zabavia sa trochu, vybehajú. Ešte bolo potom, že 3 hodiny po zápase tých opilcov, koľko je medzi nimi, čo myslíš? No? Koľky budú natrúbení a z ktorého mužstva? Čiara, teraz Kera. Čára. Kde je tá lopta? Kde? Ona sa niekedy stratí. Všetci sme ticho. To myslí akože, že sú asi není moc aktívni, no. Vieš? Že sú není ako takí. Takže nehovoríš, že aby boli ticho. Nie, že ty sme ticho, akože, že nie sú... Nič sa tam nejaká veľká akcia nedeje. Však oni ako vyhrávajú ináč, tak ako im to asi stačí, budú mať 3 body a o to väčšie. Ma zajímalo, prečo ten jeden gól padal, než sme došli. To je v Rici. Najzajímavejšiu časť zápasu sme... Zás kvôli mne. Jasné, niekto musí byť na vine. Musí sa pred zápasom trošku zdriemnúť. Chytal brankár, dobre. Total je to zápas brankárov. Lebo... Čo vidím, brankári to si nahrávajú hore-dole. Tomu brankárom to krásne do rúk nahrávajú. A jedni aj druhí, čo som si teda všimol. Buď netrafia bránku, alebo brankárovi do rúk. Nejako extra vydal z toho brankára sa hodiť za tých 40 minút, ja veru nie. Trináctka číslo. Nie, strýcová, no, 11, vidím ho, no. Áno, však ty môžeš komentovať, keď chceš, po čísla hovor, môžeš skús vyskúšať, či by si to komentoval. Tá kačica, nešťastná. Dobre, máme ďalej. Strýcová ide, strieľa, šupla. On nie. No hovor však čísla, dajme tomu nejaké ten... Jedni sú... Radšej vyprávaj, že zelený a žltý, lebo neviem teraz ten druhý tým, že či hrá ozaj za to. Budem hovoriť, jak ja chcem. Dobre, tak si hovor, čo chceš. Dobčke, kde je lopta? Ide rochov. Kde sa ide kopať rohy? Strelí brankárovi do ruky. Nestrelil brankárovi do ruky. Gratulujeme, 14 vstrelila. Teraz, neviem, kto strelila a nestačil som to človeča ani zaznamenať a zase to brankárovi išlo do rúk. Sa omlúvam, teraz toho brankára natáham. Idem ja. Počkaj ešte, to až keď bude nejaké prerušenie, počkaj. Nie, idem ja. Keď bude prerušenie. Nie, idem ja. Ale áno. Nie. Čo ma 10 minút nechaj. Mne hovoríš, že sa mi to mixuje a tebe takto sa... Nemixuje sa mi ništ. Aj zblíža. Však nemám to len takto zdaleka malý, to sú všetci potom takí malí, jak ten šprgací fotbal. Prečo približuješ? Môžeš, ak ja si to skúšam. Ale ty približuješ, keď tu sú pre nás. Lebo chcem aj väčšieho hráča tam mať. Nevieš. Nemám takého malého kriatka. Ty keď máš na loptu ísť, tak to sa ti vždy podvihne kamera. Teba podvihne. Keby si mal nejaký krč. Už strelil, pozor. Teraz tam bude mať akciu. Pozor, teraz to bude nabíjame. Teraz to priblížim, to je ono. Vystrel porádne. Je to tam. Do brucha. Ideš nahrávať? Ja som celú dobu nenahrávala. Teraz si nenahrávala chvíľku asi. Nie, ja som celú dobu nenahrávala, ty si mi to vypol. A kde je lopta? V ruke ho má brankár. Aha. Hore, keď ti svieti červená gulička, nahrávaš. No, ja som celú dobu nenahrávala. Aj stade to je vidieť červené, to by si nahrávala. Toto tu, Lili, toto, dobre? Už si naprd kamera. Natáča, vrtí hore, dole, záznam nikde. Pane Bože, čo sme sa to dožili. A kde je zase tá lopta? Však si oddial si, keď nevieš. Potom priblížiš, aj v telke som si všimol, že tak robí, no niekedy mu to lieta hore dole. Že stratí to kameraman a potom to oddiali, aby ju trafil a potom ide tak niekému uteče ze záberu. Oni majú potom, preto majú vácej kamer nahodených a je tam jeden, čo to prepína, tí zábery a vlastne ide, tak tému toto ide, tak on len stláča si gombík a prehadzuje ich, aby vlastne ten, čo kúka v televízii, nebolo, že má tam hluché miesta. Ktorý henten má aj cop, ten jeden hráč. 8.
Ale brankári sú obidvaja dobre obalení. Letí. No, chytil. Takže taký mladý chalán. A to má lepší takýto dres zeleno-černý, jak jen tam na tej brehe, to je rúžový, čož to bolo smiešné. Bol pekný pásik. Sice im tam chýba proste nejaký názov. Spreda sporiteľná, či čo to tam má? Čo to majú na tých tričkách? Sporiteľná? To má Polianka, ty sporiteľná. Nie, tí druhí majú spreda, majú niečo. Nie, tí to šlo tí zelení. Spredu má sporiteľná, taký nejaký búdku tam je. Tu asi banka nedá však. Dám tam. Vysám fakt sporiteľná. Nie, niečo iné. Vzadu im chýba proste, za toho bielý pásik. Na tom bielom pásiku mohli mať, jak Polianka má napísané, jaká sú dedina. No. Ale víš, keď prestanú hrať, môžu to druhému klubu predať. Trička, z hráčma. Jaká tyčka? Teraz si daj stopku. Tak, už nahráva, že? Áno, že to vidíme odtiaľ. Ty vole, no. Chytil to truhlík. Skoro si mala záznam. No, ako mala som na polku záznam, že aj som to zachytila, aj nie. No, uvidíme. Trošku si to, keď Jaký už stálo... má pupek. Ty hovorí. Brankári sú to trochu tak dobre živení, ale škytajú, čo? 1-0 stále. A ten nejaký tréner, však nikto im nič nehovorí, čo majú robiť. Ten tam stojí, hen tam, hoziabe. Hen tu budú asi tréneri, tam. Háčko ani nikto tam není, ten tam sedí a hen tam, že by Dčko. Je to tí, čo vyhrávajú. Je vytržení, 3 body sa vezmú. Domáci hostia. Ty simulant? Tak náš tiež simuluje, oni sa iba snažia simulovať. Teraz tam je akcia, podívaj, teraz to sleduj. Nech to neuteká. Teraz sme dobre na... Ej, to bolo na tesno. A teraz, no a nič. Ja som to... Teraz je 13, teraz mu nahrá, odveta. A to ide, no, poďme, nezastavuj, poď. 12, tam máš na pruhu, šmalý, Ježišmária, ste to dosrali. Tento tam bol voľný, temu to mal, vy ste mi tam bal buch. Ono sa to ľahko vypráva, no. Však ale ja neviem, no. Jedna akcia za 10 minút a aj to sa riešilo. Tento pod. Bereš to všetko? Malá domu. Malá domu, ne sa tomu hovorí, nie? Počkaj, žltý tam Malá domov, Malá domov je vlastný hráč. Keď vlastný hráč prihra brankárovi, no. Mne to prišlo, keby to bol, no, tak ale tomu ako, aký mu vlastný dával, to cudzí tak kopel. Tomu lopta utiekla, či čo? No však teda, a hrávaš, máš, no. Potom to nás už ide. Ráno 7 minút. Ježiš, čo? Daj mu tam tu nohu. On tam stojí. Čo? A jen to budu hrát, no. To vydal to svet. Nevadí. Tento dobre celkom behá, henta 22, už bol ve viacerých útokoch. Vieš, aj vysoké, pozor, henten nemá na noho. Aj tento asi dobre. Ináč oni, tí žltí sú tuším všetci vyšší, sa mi zdá, tak priemerne. Že nedočiahnu na nich. Teraz kopel. Tlačá ich. Je tam vysoký tlak. Hodne pod tlakem. Hento je, prísam, fakt je to čiarový rozhodca a keď bol tam roh, tak čiarový rozhodca bol na druhej strane. Oni by mali byť dvaja, no. Jeden chýba, nechce sa mu. Mňa zajímalo, čo za to dostanú, že jen tak sa tam letajú. Prečo im asi dajú, ne? Či? Máte to pískať Možno pár korún. Flašku páleného. A keď stálo za hovno, aj tak utekajú. Dobre. Aj tak toho zaber teraz zblízka ho zaber na tvár, no. No, išiel preč. Saru na to. Ja, mne sa tu... Čo sa stalo? Neškrábe hlava, musela som sa poškrábať, nemám tam dobrý záber. No, Halensko kauží, čo to je ako dym. Ale raz keď to nechali na onom. Máme tu aj tabakové výrobky. Inak mi to už nejde natáčať, preto mi to išlo lepšie. Dobre si strelil.
Truhlík. Ja som vtedy tak strieľal Prečo na ty veríš tým žltým, táto? Počúvaj sa, to je jedno, chceš nejaký gól vidieť, ne? Ja som tak strelil, keď som bol vtedy s ním sa zahrať, nie? Ten somár povedal, že tak som tak strelil, jak on. Ne, keď sme tí 11 kopali tam. Že výborné. A ten Truhlík potom netrafil tiež. No, podívaj. Aj, ten žltý mu utiekol. Tému zelenému. Skoro na ňa skočil. Nie, utiekol, pred brankárom bol. Ale tam. 13. Na tohoto keby teraz nakopel, tento možno, že uteče tomuto. Bych som povedal, tento 12 tomu dvojke uteče. Už je starší. Váci, ten by ich potiahel a tam nejako prehodí to na druhú stranu. Čo iné, však ináč. Držia sa Podívej sa to. Ber to, máš to? Máš to? Kto tam spravil chybu? Ja som sa nepozeral. Ukazuje like. Keď som ho nahrávala. Teraz daj onu, stopku. Ja neviem. Tak to sa potom pozrieme, však hlavne ten čiarový. Ja nechápem tým... Pozri, čiarový sa tam vypráva s tými... Ja moc nechápem tým offsideom, ja nechápem moc tým offsideom, lebo však offside je vtedy, keď... Za posledným hráčom. No, a on bol úplne vpredu sám. Ale v momente strieľby, momente tej nahrávky. Rozumieme si? Je. Vtedy, jak kopel, jak sa mu odtrhla noha od lopty. No, to mi ešte vysvetli. Nemôžem sa teraz sústrediť. Čiže on potom mohol bežať. Pozri, pozri. Aj. Hej. No, Branka, čo si šťastný vidieť jeden truh? Kameru na šikmu. Tak to máš celé pohľad, počuť. To nemyslíš vážne. No. Môžeš. Už druhá porúcha. Daj ďalšiu onu. Buď padá tribúna s nami, a ty si na šikmu. To kvôli tebe zase. Rozťahni to. Tak. Táto ja viem, čo mám robiť. Čak to potom porovnáme, kto bol lepší. Tam, máš to? No, tak spolky. Naber ho, jak ešte možno niečo bude simulovať. No? Ranený. Dedek. Jaký dedek tam? Žiadny dedek, ty si koza. Dedek je asi rozhodca, hen. No. Dedek. Tu je roh. Tak vypni a daj ďalší záznam. Teraz. Loptu ber. Však berem. Tak. Rozstavuj. Hlavne jak šabla, nie? Nemusíš každý záber tak mixovať, nemusíš. Musím. Môžeš, skúsi, ja neviem, či to potom... Uvidíme, kto bude lepší. Táto nekecá mi do toho. 40, koľko? 6? Ja viem, že tento hráč, vidíš, on tam, no škoda. Čo? Ale je protiútok. Idú. Poďme. Vôbec by som hento nespravil, čo utekal by som, no nevládze asi. Tú loptu by som utekal, kade hen mal naľavo, on dvojku, tej mohol nahrať, čak tam nič nebol, hen tam nikto. Teraz tahaj tú dvojku, no máš? A je 5, konec. No, vytočná energia. Daj, vypni a daj ďalší. Máš. Ja vidím odtáto, aj ty máš takú červenú bodku, aj tam, ešte aj na kamere. Nahrávať, hen točiť kameru a nič ti nejde, toto zbytočné. Hlavička. 27, hlavička, gól, vlastná. Máš? Ten starý dedo to dal tú vlastnú. Ten starý dedo. Je to možné? Starý dedo, čo som povedala, že to je starý dedo. Starý dedo teraz to dal. Tento, čo sedí? Ten starý dedo, Ten, čo sedí? chodí. Nie. Tento tu ja neviem, ktorý. No mne sa zdá... Mne sa zdá, že ten starý dedo. Normálne si dal vlastný gól. Dobre, stricova, to úplne ti to ide. Ukáž sa na kamere. Tak bolo to asi také... Víš, my to máme tak zele, sa nám to zdá pomalšie. Dobre, poď, máš? Hráš? Tak čo, videli sme už 2 góle, to je super. Tí druhý, to asi máme asi druhý fani, ale nevadí. Mám 3 góle, to prvý škole sme nevideli. No. Toto je čistá prehra, kamarát. 3-1 aspoň, no. A neviem, prečo Vlado chodí do takých tímov, ktoré prehrávajú. Však keď som sa bol vždycky pozrieť, ako si vždycky to dobre nedopadlo. Raz vyhrali 12-0. To som nebol. Bol. No si to nepamätáš. Sa ľúbi, keď... 12-0 to je na hovno zápas, čo tam bolo málo hráčov potom asi. 3-0 je normálne taký fotbalový výsledek, že jeden tým sa nepripravil, no.
Už tréner hostí, podľa mňa hentam sú tréneri, tí černé. Už tréner hostí už na to dvíhať hlavičky, už vidí, že 3 góle to je dosť. 56. 24 minút majú na to, aby niečo spravili. A však to je nejaký prípravný, tak gól ďalší, bočná. Nie, bočná. Nebol to gól, dámy a pánové. A toto si mi rýchlo povedal. Však lebo ako si ich zvláštno rozehrali. On už mal asi rozehrali. Jaká šmikačka. Ty druhá. Navládajú dvaja, traja na jednom hráčovi, dosť to. Tom potom nerozumiem. Tak sú vlastne nezastaví. Koľko ich je? Ich vôbec dosť? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Ja si furt mýlim to vzdelávanie. A ešte loptu. Počkaj. Daj loptu. 30 vládol nahral, 13 strieľaj. No, urá. Nemôžu sa na to púkať. Je to moc napídavé. No tí druhí to majú napínavé. Už ani moc ne. Keď to 3-0 vidíš, že... Už ani sa nesnažia, tuším. Hej, som si mohol čepicu šalze brať, to je najmä reklamnejšia. Slnko zašlo, budeme na slniečku, si mi povedala, to vidím. Parádne slniečko. Táto, ty máš na sebe 50 rigovíc. To bola, máš to zahrané? Zaprášilo sa pod ním. Dala si to? No, áno. Zedral si tam gace. Vidím, aj niekedy majú, pozri, prečo nemá dlhé? Kolen na kolena, musí byť zima. Hej, ten má dlhé, pozri, také punčuché. Niektorí. Lepšie, na čo? No to ty, taký ako ty. Keď sa šmekneš, sa odreš, čo? To taký ako ty. Ja by som tam v kabáte išiel. Baranicu by som si dal, zima mi naučím, som povedal, chlapci. Ja som chodila po lese, spotná som bola. Tak áno, teraz by som sa akože výbal. Preto vždy som menej oblečená na futbale, logicky. Nahrávajú si len to traja, hen vzadu sú dvaja, stoja tam, ty vole, ako to sú rozestavení, hen tam. Oni tak majú byť. Ale veď ten nemá nikoho, čo je tam, pozri, je tam sám. Ale oni tak majú byť, Ale hrá si nerozumieš? ma hráče, nie, ako majú byť. Teraz Ja je neviem. pauza, pozri tu. Máš to rovno, má. Máš? Dobre. Strašne múdry, ale akurát tak starý dedo. Gól. Jak to odkúpil? No poď! Pohodeš! Čo to je? Hodí ma to teraz to nahrá, pozri. To je zase henten? Však ale čo spravili ako blbosť? Čo neutekal? Ja neviem. Neutáhal to proste, to je celé. To je ten, čo mi ukázal like. Mal dať gól. Tá Devina? No. Tuším, ja neviem. Vidíš, že to nahráva to televízia. Televízia to točí, Československá. Povedal, že to je kameraman, má tu mladého otroka, ktorý to natáča za mnou. To lepšie natočíš asi aj ja. Ja neviem, jak to natáčam. Hen je 5 divákov, kamaráde. Bol len jeden na počas. Tu je nás traja, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, tu je 15 ľudí. Plus 5, 20 divákov, čo chceš? Na každý tým 10. Govor, či to tak aj je. 20 hráčov na ihrisku, jak divákov v publiku. Tak to kurva muselo nestíhať. Aj. Verné sú. Ne, nadávaj. Tento jestli je činžák a tam niekto býva, tak to má to. Ako cez víkend to vydrží asi, čo v sobotu, keď robíme. Ale chodívali všetci. Ty kokso, tá lopta keď tak do okna dobre doletí, že to zle vykopne, tam chýba si to nejaké radšej z tej strany. My máme také
Na školskom, my máme na školskom tak 2-krát vyššiu. Som tam ja išiel kopnúť, mne to uletí, jak sa povie, do boka. A okno rozbité. Celkom dobre tráfil nás to, vyhry sú lopta leté dobre. Tento má povie, dobre, keď má niekto také kopačky, víš, farebné, tento má jeden také, ja mám žlté, dobre? Tam. No také žlto-oranžové. Aj, bol to šlapák, či nebol? Netuším. Neviem, či bol šlapák, jaj. Alebo zle došlapel, jaj. Asi zle došlapel. Vidíš, že tam má problém. Nejaké decka? Dobre, loptu som úplne minula. Nestral sa, vystrelil, dobre. Si, sa Si smiem. nenahral. Dobre, chod 5 minút. 70 a druhé do 77, ja to nahrám už do konca. 4 minúty už len. Musím to dojsť, musím si pridať. To je tá Devina, čo robí lajky. A ten dobre hrá, pozri. No, Devina Vie lajkuje. to trochu zebrať tú loptu, vie sa otočiť. No. Nezeberú mu to hneď, neodráža sa to od neho. Čakaj, to je gól dal, čo? No, tento celkom dobre, ten tam. Pár hráčov by si tam našiel taký, že fajn. Pár. A však asi aj v druhém týme, čo ja viem. Nedostávajú sa k lopte, no. Kde je tá lopta? Tam ju vykopni, ty truhlík. Kde sú? Mám pri košoch, žltých. Hľade? A šestka má pozrieť rýchlosť celko, podívaj. Keď nahral len tam, neviem, čo ten tam za šešku. Ja neverím ani jedným, vieš čo. Akurát tak stricovi Vladovi, keď má loptu, nech dá gól. Že keď má stricovať do loptu, nech dá gól. Tam mu dal, čo po ňom tam sám, čo tam nič nie. Len táto 12 sa tu vysúva z ich strany. Ináč nič velice. Teraz títo traja tam je plázi niečo. Či to otočili? No, tento taký, tento. Bože, ty čo tam simuluješ? Zvláštne nahral. To je ten zranený, čo má nohu. Mám to nahrané, keď simuluješ, tak si nahraný, aby si vedel. Aby si vedel. Čo tam sa rozplače za to, že sa dotkla lopta? Je ranen. Však musí simulovať, vieš. Priblíž to. Priblíž tak, krýva. Počkaj, už to tam. Už to nikoho nezajíma. Škúkaj loptu. Nezaujíma mne to. Ešte 3 minúty. Vanka má stratil pozíciu. Dajte ešte jeden gól, vieš čo, aby to bolo zaujímavé. Je mi jedno, Je ten ktorá dobre uteká, strana. tá sedmička napríklad, podívaj. Teraz keď to zvrtne na tú sedmičku, keď to dá, tak je gól, podívaj. Dávaj. Alebo tomuto, no. To je sedmina. No je škoda, no. Škoda. To sú lepší tí žltí, no však to vidíš. Hej. Kop. Majú aj také tráfanie presnejšie, aj rúd trochu hondia, no. A čo keď tu spadneš? A to sa resa. No to aj vyhrávam, to sú lepší. Ja bych ho to neriskoval, jak to. A ti rozsvietí kvároť, jak onemu. Lukový nos. Ideme Levova. Poliančári sú silní. Ale tie prietrž sú slabí. Tak je to. To hrá za prietrž, potom musím počuť. To hrajú proti prietrži, že? Víš, ak chlapec sa pýta, lebo to je hlúposť, aby nemali napísané, čo to vlastne za tým. Že? Nemajú na futbal. Poď tá 12, teraz má. Choď sám, vysia sa na nich. Choď sám, strieľaj! Čo rozmýšľaš, do prdele celý čas. Víš, pane, však tam nikto není, tak tam vystrel. A toto už tu ticho, prosím ťa, ak si ma tu stará. Zastaví sa pomaly, však už keď vidíš, tak to potáhni tú loptu, brankár je brána, vypál tam teda trochu. To už veľmi, však tam nikoho není, gól. To bol čo za... Ty nerozmýšľali, Oni dávajú a to je ten taký tvoj, gól. čo ty lajky dáva, ne? Tá Devina. Je dobrý hráč, nech si ho kúpia.
Lajkovací muž to dal. Je vysmiatý jak 5 peňazí. Pekne strelil, však vidíš, že má trochu to v nohe. Ukáž like Tu na 12 kameru. majú toho hráča, by som tam vymenil, tam by som dal úplne niekoho iného hrázny. To by som dal inde, nejaké dostrelné hýda, tuto na tých kraje iných. A dvajkrát Táto on krídla by zase mali dretu, to je len jedno krídlo táto, na tejto on strane. zase ukázal niečo na kameru. Takto, že... Ježiši, tu je nejaká voda, kto to tu nechal? To tam už bolo. No však ale Ty vylála si mi sa, to nalial no však na vylála do sa a tebe botov. chodila do ale na kraj. Tu nejaká vyšlo voda, kyselý... Ešte dočkaj minútu a už idem, dobre? Je to rozožereného. Ma bolí chrbát, lebo sa musím krčiť u toho. Nehádaj sa sem, tak sa viem. To si dá nahnúť a ty si mohla byť narovnaná, ty krúba. Krúba? Keď niekde to zapadne, ty idem, dobre? Bude prerušenie hry. Keď sem ešte prdneš, tak tu ešte. Ale neboj sa. A keď si prdneš, Keď máte hnilé schody. Samozrejme, moja starosť, popovýho vyprávania. super skúro a zlé skúro. Dobre, poď. Je to? Máme to. Ježiš, ma tu kopla. No, dolejem si tejto kopovičky. Neboj, skúro, dobre. Svietivosť ešte dobrá, že? Ešte to nemusíme dať filter menší. Čo? Ale prečo si to Táto, ty by si mal ísť na taký futbal kúkať, kde tam vyspevujú, aby ťa nepočuli. Brankár odpadel. Aj z loptu. Je ranen. Musá byť. Tam to sú takí tréneri, že buď tam nejsú, alebo neviem, sú slabí. A to prosím ťa nahrá. Že vieš, on sa im nemá asi čím vyhrať, že všetko si donesú, tak čo? To musí Alebo byť. povie, že nebudeš mať kráťa. Však keď zeženeš hráčov, že vraj košariska nemajú tím. Že keď zeženeš 11 hráčov, môžeš hrať túto ligu, čo hrajú, vieš? Že vraj nemá, Vlado mi hovoril, vieš? Zežen. Ja by bol jeden, D10 hráčov, a dospelí musá byť, vieš? Boli sme na konci tabulky. Je to krásne, aby si videl to. Jak to hráš? Kde je lopta, hen? Číslo 22. Nádzuje aut. Na číslo 9. Devina ide. Nejde. Je tam ešte iné číslo. Nevidím ho dobre. Osmička. Osmičku zatlačili do rohu. Ďalší autový hod. 90 minút, keď bude to. Na Devinu. Devina teraz spraví pas. Aj, strelil. Dobre, dobre. A už tam bola tá číslo. Neviem, teraz z druhej strany to nevidím. Keď skončí. No. Tak ideme snežienky brať susedovi. Susede. Ideme na snežienky. Čo to tam bol? Konvalinky. 22, pozri sa na tej Devine, to je tá hviezda. A bum! Nebol. Však ale dobre, je to akčné aspoň. Podívaj sa, je konec. Lopta, nenávratne stratená. Vyhod tam tú tvoju vymením. Nemáš tu loptu? Poviem, Nahodil, podívaj sa. Víš, že chlapci mi tu behajú po tej tribúne, normálne som trase záber. Aj, dobre. Tribúna sa celá trase. Kde je lopta? Teraz som ja stratil. Tu je, poďme. Šestka na 27. 27 na neviem koho. Počkaj, osmička z Devina, zase je tam Devina a brankár to zachytil. Pozrime ho. lajkuje 6 alebo 8. Brankár v pohode, s prehľadom. Devina. Ten dal asi 2 góle, čo som si toto všimol. Teda. Áno, ten dal 2 góly. Brankár vykopáva nákop na stred pola. A tam je tá 12-ka nešťastná. Je tam môj brat. 11-ka. A ide naplno, pozri sa. Vlado, ideš, Vlado! 12-ka konečne. Gól! Bolo to vedľa? Do prdele, som si nevšimol. Dobre. Musíš tak poradne zakričať, nie? Keď na futbale môžeš, ne? Nikto nekričí. Podľa mňa, nejsme na spatnej tribúne, aby nám niekto nedal po nose. Že tu. No ne. Neviem, kedy sú domáci hostia.
No. My sa v Trnave, keby sme niekde boli na nejakém zápase, ja tam nechodím, ale som sa dal do tej špatnej strany a hlásil tých druhých. 27-čka spadel. On mu tam niečo robí s nohami. On mu napráva nohy, ja? Podívaj sa. Oni sú spojení. Teraz to má korupcia v pravom trénose. Prenose. Vidíš to? Tréner tuším. Aha, nie, to nie je tréner. Ježiš, ušla mi lopta. Dobre. Aha, on nehrá to 27. Niečo sa mu stalo v nožičku. Sa vystriedali, ne? Nebolo striedanie? Alebo sa vystriedali, alebo... Si mal povedať, že striedanie by som tam nahrával. Dostať to zmienené už sa hráči. Vymenil sa ten... 15-ka. Kde je tá 12-ka? Ten pravý útočník. Vždycky som sa v pravom útoku. Neosadili ma. No v útoku Preto skončil som potom onú kariéru. Ale keď sme hrávali na škole, ja som sa dal dopredu. My sme nehrávali na offside. Tak sa nám krásne góly dávali. Sa druhý trápili, my sme dočkali, tam sme strelili a niekedy padel. To bola krása. To keď niekto dal do toho záznamu. Pôjde, žltý, 19-ka. Ja tam cítim akciu, kamarát. 8-čka. 8-čka spraví teraz pas, pozeraj. To je presne tak. A bum. No. Ale sú trochu zehraní, no. Povedzme to tak. Táto druhá strana to tak nehrá. Kde je lopta? Padá, dobre. No a teraz, protiútok, no. 12-ka, poďme. Tahoj! Aby strelal. Však to má prázdne. Aj. No, desina. Na 13-ku, alebo neviem koho. Potichu, jak som to ja. 11-ka. Aj, nebol. Najlepší hráč hry tohoto týmu. Tady je 11-ka. Dneska ostrihaný, urídený. A už je ten rohový kop. 5-ka. Niektorí došli úplne, že 2 minúty pred koncom. Ale možno sa budú zdržať. Však lebo chceli vedieť, jak to bude držať. Aký bude stav. Pozri, na 13-ka. Vidíš, jak to prístrip. Tá 22 im to zondiel. O hlavu menší. To je trochu zle sa hrá s veľkými chlapmi. Ja viem, čo to je. Na mieste len ho odprngoval. 13 teraz. Teraz je veľká šanca, postupuje. Je sám, ale bojuje, nezdáva sa, podívaj, pomaly hra na zemi. A 22 mu to zebral. Cez mu to samému to asi prišlo. 22 to vynese ven. 12, 8, dvaja na ho nemajú. A zase tá 22. Šmíkačku si mal dať. Zase to páli tá tráva, víš, preto sa nešmíkajú. Hen tam sa jeden raz šmíkel. Pokiaľ má kratase, tak je dobre spálený po ten koberci. 11. No! Strelíme! Mám to zaznamenané. Škoda. Bolo to do rúk. Nahrám to. Vyhrávajú. Prečo nejde viac dopredu? Neviem. Musíš mu to povedať všetko, čo tam... Doma budeme analyzovať chyby. Tak by to bol... Nebol by to vlastne offside, lebo boli by tam tí... Vieš, niečo iné, ak to vidia oni ze spoda, my z vrcha to vidíme tak s prehľadom, no. Nám sa to dobre hrá. Ani sme není unavení, kde je lopta tu? Dobre? Poď. Tak. Pekná. To je také nakopávanie len. Na náhodu. Zase nakopávanie, kde to doletí, tam to padne. No, jak by dal? Po 2 minúty pred... Hrajú nohejbal, mne sa zdá teraz. 88 minút už tak 2 minúty. Čo, zasekli sa asi hodiny. My keď sme boli chlapci, bývali taká ručička len letala, vieš? Sa niekedy aj zasekla. No, poď. Mne sa zdá, že si to reálne zaseklo. Nie, ide to. Bereme. Tam tá ona nám trošku zavadzá, tá tribúna. No, tam.
12, podívaj, teraz sa môže ukázať. Zas mu to utieklo do prčic. Musíš dať taký center, pome. Chlape. A bum. Gól! Máme to. Dodal. Stricov Vlado? Kde je? Však on dal najlepší gól zo všetkých. Máme strelca gólu. Máme ho. Áno. Čiže určite si zarobil aspoň na 2 kalíšky. Máme. Je tam! Musíme zaberať nejaké baby na budúce. Aničku zeberieme alebo koho, keby sme išli na fotbal. Na tu váce spravíme nejaký voľný fanúšikov, však nikto nič nehlási. Čo? Nič. Musí sa hambiť. Tatko nemá vypité. Má Herkele, to by zvizela. No to by Sme tady autom, I'm driving. Zima už, ty vole, už nech to skončí. Koľko je? 90. je, že? Myslíš, že bude na toto nadhadzovať? Možno dajú 4-2, podívaj, už to ide. Rozbehli sa. Minútu pred koncom. Tak mali hrať ze začiatku, no. Na rozhodcu. Kedy píska? Kde je rozhodca? Toto? To je jeden rozhodca? Idú si ruky podávať asi, ne? Či čo idú? Nie, s tým celým, všetkým. Toto je rozhodca. Kto bol rozhodca? Tento odpískal, tento bol, ne? No co všetci, Kde je? však v strede, pri strede a teraz není pri strede. Už ho mám. My ideme preč. Hrajú, kde sú. A to zase im nehrajú. Už aj tak to má, víš? Čiže tam začnú byť Ale nejak... majú to svoje. Čiže ich tam začnú tlc druhý hráči, že vy parchanti. Zavádzali ste nám to. Už sa celá tribúna trase s náma. Padne to. Čo to majú na tých tričkách? Teraz sa pozriem, pozri. Nemajú tam Sporty Shoe, či čo toto je? Jageberg, či čo to tam je? Jadberg, Jade... Nevím to. Dobre. Ešte ten záznam. Rýchlo ukáž, ty hodiny. Koľko je? 4-2, tuším, 4-1. A ten jeden gól dal Stricov Vlado.